zase, som si spomenul, ako tá červená čiapočka nosila starej mame jedlo cez les a bola už trošku unavená, tak si sadla pod strom a oddychovala, išiel okolo horár, keď ju videl, tak si vykrúcal fúzi a pýtal sa, dievčatko, koľko máš rokov? A ona povedala, 12. A on povedal, tak potom nič.